Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch bojí aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna nikov. Niké je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí. Thank you.
Príjemný stredajší podvečer fanúšikom hádzanej. Najvyššia slovenská hádzanárska súťaž Nike Handball Extraliga dnes pokračuje zápasmi 5. kola a my budeme samozrejme pri tom. V priamom prenose sa pozrieme na zápas aktuálne 4. tímu tabulky domácej Považskej Bystrice, ktorá privíta hádzanárov z Bojnic, momentálne okupujúcich 8. priečku prebiehajúceho ročníka ligy. V úvode si predstavme zostavy oboch tímov, najprv hostujúce Bojnice. Dnes nastúpia na palubovku v nasledovnej zostave. S číslom 2 Stanislav Pupík, číslo 3 Juraj Briatka, 10 bude mať Tomáš Sivák, 14 Martin Ďurajka, 16 Peter Carolan, 21 Michal Šimko, 22 Lukáš Briatka, 23 Andrej Smetanka, 24 Marek Klementovič, 32 Michal Blaho, 35 bude mať Vladimír Búvala, 44 Marek Páleš, 72 Ľudek Fabián a 81 Martin Kamien. Domáca Považská Bystrica na dnešný zápas nominovala s číslom 4 Jozefa Kašubu. 6 bude mať Marian Píšek, 8 Andrej Sloboda, 9 Ivan Bystrický, z 11 nastupí Marian Maliar, 12 Ladislav Kovačin, zo 14 Adam Petrík, z 18 Peter Jurák, z 21 Martin Briatka, z 23 Michal Dobroň, 27 má David Uhrík, 54 Tomáš Valo, 77 Branislav Kvašaj, z 84 Erik Žilinčík, 88 Eduard Valášek a 91 Marian Gardian. Trénerom hostujúceho celku Bojníc je Pavol Polakovič. Na lavičke domácich bude sedieť Václav Straka. Rozhodcami dnešného stretnutia budú pán Juraj Gabriš a Milan Veselka. Za delegátskym stolíkom bude sedieť pán Jaroslav Ondo Grecula. Všetko je pripravené na začiatok stretnutia. Vidíme tam prichádzať ešte nejakých divákov. S veľkou pravdepodobnosťou fanúšikov domácich MŠK. Samozrejme aj Slovenský hádzanársky zväz sa riadi aktuálnymi opatreniami vlády v súvislosti s vírusom COVID-19. A takisto podlieha všetkým opatreniam a obmedzeniam na organizáciu športových udalostí, no teda aj zápasov. Hráči sa férovo a kamarátsky pozdravili a všetko je pripravené. Najbližších 60 minút budeme teda sledovať súboj 4. tímu s tímom 8. Prvý útok zahájí teda hostujúce družstvo Kúpele Bojnice. Bol tam prorušenie pravidiel. Druhú voľnu zahájil Kovačin. Vynikajúca prihrávka do pivota. Toto bude 7. a žltá karta samozrejme. 84. tam vynikajúco spracoval loptu Erik Žilinčík. Urobil si priestor a bol zatiahnutý pri strelbe pádom do brankoviska. Automaticky žltá karta a samozrejme 7-metrový hod. Takže Považská bude mať príležitosť otvoriť skore zápasu. A Briatka tak aj činí. Považská Bystrica vedie 1-0. Dnes sa odohrá všetkých 6 zápasov 5. kola Nike Handball Extraligy. Hrajú sa súčasne, všetky začínajú o 18:00 s výnimkou zápasu v Košiciach, kde domáci Kraus privítajú Záhora Kostupa a Malacká a tí začnú o 30 minút neskôr, teda 18:30. Slovan Modra bude hostiť HK Košice. Do šale pricestujú Nové Zámky. Sporta Hlohovec privítá Eškape Bratislavu a Agro Topolčany si zmerajú sily v Tatran Arene s domácimi hádzanármi z Prešova.
Teraz to uľamil veľmi šikovne s číslom 2 Stanislav Pupík, ktorý po individuálnej činnosti naviazal na seba hráčov, následne prekrížil v krajnej spojke. Tá išla do strelby, ale tam bol vynikajúci zákrok brankárov domácich Kovačina. Stredná spojka, bojnic Stano Pupík. Veľmi skúsený hádzanár, ktorý obliekal dresy viacerých družstiev zo Slovenska. Na všetky spomeniem Hlohovec, Topolčany či EŠKP Bratislava. 37-ročný skúsený hádzanár, ktorý prevažne teda hráva na poste strednej spojky. Znovu dobrý Kovačín. Tá strelba síce nebola umiestnená najlepšie, ale Kovačín si pripisuje úspešný zákrok do zápisu a všetko sa to ráta. Počujeme prvýkrát povzbudzovanie domácich fanúšikov. Nie ich tam síce veľa, ale skalné jadro prišlo. Toto bola výborná prihrávka o zem až do krídla. Dostala sa až k Branislavovi Kvašajovi. Ten ju spracoval a s istotou zakončil. Stano Pupík je tam vysoko napadaný. Peter Jurák ho má na starosti neustále otrhovať a obťažovať pri rozohrávke. Obrancom Považskej Bystrice je určite známy, pretože dlhé roky pôsobil aj v klube MŠK s mnohými hráčmi. Z momentálneho kádra Považskej Bystrice Stano Pupík hrával, takže sa určite veľmi dobre osobne poznajú a takisto poznajú aj jeho hádzanárske a herné kvality. Vedia teda, že bude a je ústrednou postavou tímu z Bojnic. Teraz si vymenil miesto Vladom Buvalom. Ďalší úspešný zákrok Kovačina, tak vyzerá to, že Laco Kovačín dnes bude mať svoj deň. Zatiaľ za jeho chrbtom neskončila ani jedna strela z ruky bojníckych hádzanárov. Pokiaľ sa dostane brankár do formy a je oporou svojmu družstvu, doplňa obranný výkon svojich spoluhráčov, tak tá morálka družstva ide automaticky rapidne hore. Hrá sa pohodlnejšie, lepšie, pokiaľ sa hráči vedia spoľahnúť na to, že majú za svojim chrbtom oporu. Toto bude sedmička číslo 2 a žltá karta. Tentokrát pre hráča Bojnic číslom 35 Vladimír Buvala, ktorý išiel do tvrdého kontaktu na čiare brankoviska. Z toho plyne 7-metrový hod a žltá karta už druhá pre Bojnice v polovici prebiehajúcej 7 minúty. Briadka prekonáva teraz Ludeka Fabiana, zvyšuje na 3-0. Tak zatiaľ sme videli góly iba na strane domácich. Bojniciam sa trošku ťažšie presadzuje v rámci prenikania na brankovisko a strelbu zvonku má pod kontrolou Laco Kovačín. Zatiaľ veľmi dobre nastavený koncept a znova Pupík išiel do prekryženia s Buvalom. Ten spracoval loptu a prvý gól na strane Bojnic. Svoju chybičku v obrane teraz čiastočne odčinil práve Buvala,
ktorý bol pred malou chvíľou ocenený žltou kartou, no teraz sa mu podarilo skorovať, znižiť na 3-1, ale to už neplatí. Presadil sa Peter Jurák a znovu je to rozdiel 3 gólov. 4-1 vedie Považská Bystrica. Relatívne skoro a vysoko napadajú obrancovia Považskej Bystrice spojky Bojnic, čo samozrejme výrazne sťažuje rozohrávku a pocit nejakého komfortu v rozohrávke. Toto Stano Pupík neurobil teraz veľmi dobre. Nepodarilo sa mu tá prihrávka na krídlo. Našťastie Bojnice ostanú v držaní lopty. Zbeh do druhého pivota z krídla. Sa tam ocitol Martin Ďurajka. Uvidíme, čo zahrajú Bojnice. Šikovný podstrel, vynikajúci Kovačin opäť nachystaný. Toto bude rýchly protiútok. A teraz podržal Ľudek Fabián Bojnice. Trošku laxnejšie zakončenie z ruky Braňa Kvašaja. Ale treba pochváliť aj Fabiana v bráne, ktorý si pripísal ďalší úspešný zákrok. Zabránil teraz Považanom ísť do 5-gólového vedenia. 4-gólového vedenia. Tamto je nahustené. Štyria hráči boli teraz zavesení na pivotových hostí. Marek Páleš tam nemal absolútne žiadnu šancu urobiť si priestor alebo nejakým spôsobom odblokovať braniacich hráčov, vytvoriť tak priestor pre spojku. Toto bolo nechytateľné. Strelba z výskoku po ruke. Brankár Fabian chytal preťah, ale strelba išla presne do opačnej strany. Takže nakoniec teda Považskej Bystrici podarilo zvýšiť vedenie na 5-1. Úspešným strelcom tam bol s číslom 18 Peter Jurák. Zakončil ideálne z kolmého nábehu, dostal loptu do pohybu z troch krokov a strelba z 10 metrov výskoku. Toto bolo trošku unáhlené zo strany braniaceho Erika Žilinčíka. Vysoko tam vyletiel, príliš skoro, nestihol už potom na nohách reagovať na klamlivú činnosť. Teraz vidíme žltú kartu aj na strane Považskej Bystrice s číslom 8 Andrej Sloboda. V minulotýždňových sobotnejších stretnutiach 4. kola Nike Handball Extraligy mužov sa viac darilo hosťom, a to hlavne zasluhou vedúceho tria. Toto bol pekný náskok. Vynikajúca technicky zvládnutá strelba z ďalnejšej tyči. S číslom 77 palil Braňo Kvašaj. V začínajúcej sa 12. minúte vedie Považská Bystrica nad Bojnicami 6-1. Oddychový čas si zobral práve kauč hostujúceho tímu Pavol Polakovič. Minulý týždeň v Prievidzi videli 300 divákov vyrovnanú partiu v súboji Nováčika Háka Kúpele Bojnice s majstrovským Tatranom Prešov. Napokon sa však presadili Šarišania a jednoznačne zvíťazili 36-19. 100% bilanciu. 4 výhry majú na konte aj hádzanári HC Sporta Hlohovec, ktorí sa presadili v Nových Zámkoch. V dueli z MHC Štart vyhrali 30-24. Supera naplno zabrali aj hráči Považskej Bystrice, ktorí si odnesli z palubovky EŠKP 2 body.
triumfe v podstate rozhodli trojgólovou šnúrou medzi 53. až 56. minútou. Za 3 minúty sietili 3 góly a nie nedostali. Dva rozdielne polčasy predvedli aktéri zápasu HC Košice a HKM Šaľa. Hostia viedli po úvodnom dejstve 14-8, ale po zmene strán prišli o 6-gólový náskok a napokon prehrali 23-26. Na prvú výhru v aktuálnej sezóne si pripísali hádzanári HK Agro Topolčany, ktorí po zmene strán otočili vývoj duelu s Košice Kraus a zvíťazili 25-21. O osude zápasu sa rozhodovalo v podstate až v záverečnej 7-minútovke. Medzičasom sme videli aj 2 góly, jeden na strane Považskej Bystrice a jeden na strane Bojníc. Rozdiel teda ostáva nemenný 5-gólový. Považská Bystrica má na svojom konte 7 presných zásahov, Bojnice v 13. minúte iba 2. A teraz navyše strácajú loptu, toto bude pravdepodobne druhá voľna, zakladajú Kovačín. Dve minúty si teraz veľmi zbytočne vyslúžil číslom 44 Marek Páleš. Vyšiel veľmi agresívne do tohto súboja. Peter Jurák bol rýchlejší, zbavil sa ho po klamlivej činnosti. Marek Páleš ťahal ručnú brzdu a stálo ho to. Dve minúty, ktoré budeme sa teraz tráviť na lavičke. A jeho spoluhráči sa budú musieť vysporiadať s tým, že budú musieť vynaložiť ešte väčšiu snahu na vsietenie gólu, ako to on bolo doteraz. Pupík sa tam snažil urobiť trošku vietor. Takto to dopadlo teraz celkom šťastne. Stano Pupík sa nechal prerušiť. V prípade, že by nedošlo k kontaktu s obrancom, pravdepodobne by sa pískali kroky. Teraz strata lopty. Tam je obrovský priestor. Tá prihrávka tam musela prísť a s číslom 8 Andrej Sloboda zvyšuje na 8-2. V končase sa prvej polovici prvého polčasu majú Bojnice na svojom konte iba 2 góly a to je veľmi málo. Proti družstvu, ako je MŠK Považská Bystrica, to platí dvojnásobne, tam bol veľmi dobre zdvojený teraz Michal Blaho. A s číslom 8 teraz krásny obranný zákrok Andrej Sloboda. Veľmi čisto, ale veľmi razantne a tvrdo. V osobnom súboji 1 na 1 na pozícii pravej spojky. Rozhodca má ruku hore. To znamená, Bojnice musia ísť do zakončenia. Zobral to na svoje ramena Stano Pupík z pozície strednej spojky. Kovačín ho však prečítal a znovu si pripisuje úspešný zákrok. Tam sa teraz snažilo vypichnutie lopty, tuším s číslom 14. Martin Ďurajka. Vybiehol však trošku neskoro a ten timing nebol najlepší. Ostal za ním však diera v obrane. Teraz Bojnice presúvajú za loptou. Výborne si rozpočítali hráčov a napriek tomu sa dostal do náskoku. Predstavte si, s 21-tkou to bol Martin Briadka a našiel skulinku pri bližšej tyči a nohe brankára Ludeka Fabiana. Prestrčil tú loptu až do siete. 9-2.
Toto bolo veľmi pekne zahrané, vynikajúca lajna, v podstate, ktorá začala aj z pravého krídla. Každý hráč naviazal svojím pohybom obrancu na seba a do preskoku sa dostala až ľava spojka, ale nebol z toho gól. Veľká škoda pre Bojnice, aj keď sa dostanú do príležitosti, nedokážu príležitosť premeniť na gól. To potom znamená jednak percentuálne zlú úspešnosť, slabú efektivitu, ale hlavne že tá pozorovateľne odráža sa to na výsledku, ktorý teraz možno ma počul s číslom 32. Michal Bláho koriguje na 3-9 z pohľadu Bojnic. Znovu tam bol zapichnutý na pravom krídle Braňo Kvašaj, vydal si loptu. Myslím, že pokiaľ by mu ju tam stredná spojka Marian Guardian poslal, mohol by ísť automaticky do náskoku, mal by tam veľmi pekný uhol. Číslom 3 tam Juraj Briadka trošku vysúval, neviem z akého dôvodu. Teraz išiel do preskoku znova z ľavej spojky, to bol Peter Jurák. Celku poľahky sa dostávajú házanári Považskej Bystrice až na čiaru brankoviska pri svojich útočných aktivitách. A teraz prichádza dvojminútový trest aj na strane Považskej Bystrice. Takže na tresty vyhrávajú Bojnice 3-1, majú dve žlté karty a jednu dvojminútový trest. Teraz to bol dvojminútový trest na strane Považskej. Sedmičku bude hádzať číslom 3 Juraj Briadka. A Kovačin ho vychytal. Ťažko povedať, či to bola streľba na semafor, alebo to bola streľba viac menej do stredu brany, kde Kovačin stále bol pripravený. Nedarí sa veľmi Bojniciam v zakončení. Teraz to Briadka zo sedmičky len potvrdil. Škoda tej efektivity, mohli by sme vidieť možno zaujímavejší, dramatickejší, napínavejší zápas. Uvidíme, čo sa ešte udeje. Máme pred sebou 40 minút. Zatiaľ je zápas jednoznačne v režii domáceho družstva. Považania majú taktovku v rukách. A zápas maximálne pod kontrolou. Výborné bloky teraz postavil Michal Blaho, ktorý blokoval strelbu po ruke. Mohli sme vidieť už aj začínajúci pohyb Ľudeka Fabiana, ktorý chytal preťah, ale teraz nemal absolútne nárok na túto bombu. 11-3 Považská. Teraz pozor, uvoľnil sa tam číslom 44 na pivote, zakončoval Marek Páleš. Kovačin opäť vynikajúci v bráne a Považská Bystrica dostáva druhý dvojminútový trest v krátkom časovom slede. Odpočinúť v úvodzovkách si pôjde Erik Žilinčík. Považania budú hrať štyria proti šiestim Bojničanom, tak teraz je obrovská príležitosť pre hostí približiť sa trošku gólovo k domácemu družstvu. Využiť ten čas na to, aby nastrieľali čo najvyšší počet gólov. Využili tú prevahu od dvoch mužov, tam budú obrovské medzery. Dohrávka do krídla, Briadka naskakuje, Kovačin famózny. Tak dnes má tento muž svoj deň. Chyta čo sa dá, niekedy aj čo sa nedá. Považská Bystrica teraz bude mať času dosť. Určite sa nebudú ponáhľať, určite nepôjdu do koncovky. Máme komunikácie s lavičkou. Toto bude podľa všetkého nacvičený
signál po slabení, ktorý ale zmaril Michal Blaho. Pozrite sa, ako ľahko preskočil teraz číslom 91 Marian Gardian medzi jednotku, dvojku, to znamená krídlo a krajnú spojku. Absolútne jednoducho, bez náznaku nejakého kontaktu sa dostal až na čiaru brankoviska a zvyšuje na 12-3. Toto bola chvíľka nepozornosti. Bola potrestaná. Kovačin, pozrite sa na to. Celým telom stál na mieste, kde prišla strela. Vynikajúco má načítaných strelcov bojníc tento gólman. Tiež veľmi skúsený hádzanár. Diváci ženu po Vasku Bystricu dopredu, aj napriek tomu, že vedenie je relatívne jednoznačné. Toto bude 7-metrový hod teraz. Skúsený Stano Pupík. Trošku zbytočne a neveľmi uvážene prerušil Briadku, ktorý naskakoval a Stano ho sotil v podstate vo výskoku. Briadka premieňa. V bránke hosti sa ocitol Martin Kamien, ktorý vystrieľal Ľudeka Fabiana, ale aj jemu sa nepodarilo vychytať Briadku. A v 24. minúte vedie Považská Bystrica nad Bujnicami o 10 gólov, 13-3. Pokiaľ bude všetko prebiehať tak ako doteraz, tak hrozí Bojniciam veľmi vysoká prehra, priam až v debakel. A sme opäť videli úspešný zákrok Kovačina. Tento muž je dnes jednoznačne číslo 1 na ihrisku. Uvidíme, ako si poradí so 7-metrovým hodom. Tak nakoniec prešla lopta za jeho chrbát. Však iba štvrtýkrát v priebehu 20 už takmer 5 minút. Tréner Bojnic Pavol Polákovič bude mať počas polčasovej prestávky určite plné ruky práce s tým, aby hlavne namotivoval Bojnice k tomu, aby vopred nezdávali tento zápas po neúspešnom prvom polčase a vymyslel, aké taktické zbrane použiť proti Považanom, aby s nimi mohli viesť vyrovnanú partiu a aby sa nestali ľahkou korisťou. Góly Považské vyzerajú veľmi jednoducho, kdežto opačne hráči Bojnic vyzerajú, že sa na gólu veľmi natrápia a stojí ich to mnoho úsilia. To bola strelba z diaľky, zo spojky, kde padol Edo Valašek a znovu poslal brankára do opačnej strany. Teraz si výborne zbehol Briadka, tak prvý svetlý moment Bojnic v prvom polčase. Briadka veľmi pekne teraz behol medzi jednotku, dvojku, dostal loptu do plného behu. Výskok, prudká strelba. Pekný moment. Bojnicam by sa zišlo takých o mnoho viac. A teraz deviatka. Ivan Bystrický vypalil do svojej právačky. Strelil 15. gól Považskej. Teraz znovu Kovačin, pozrite sa. Špičkou pravej nohy vytesnil loptu. Ale veľmi pekná dravá akcia, ktorú má na svedomí Martin Ďurajka.
nenechal sa prerušiť, dotiahol to až do konca. Znovu sa pokúšal Briadka o repete z predošlého útoku, ale už si teraz dal na ňo pozor. Číslom 11, Maria Maliar. Nedovol mi opäť sa uvoľniť bez lopty a zbehnúť. Ustrážil si ho telom. Stano Pupík posúva ďalej. No to, teraz to bolo čisté, teraz to urobil Maliar perfektne. Pravou rukou. Jemne. Strážil Briadku ľavou rukou. Sa zmocnil lopty. Teda získava loptu pre Považskú Bystricu. Čisto a bez faulu. A tam bol pravdepodobne prešľap, respektíve pohyb za čiarou brankoviska, ktorého sa dopustil Andrej Sloboda pri zábehu. Bojnice strelba nad bránu. Kovačin posiela famóznu dlhú loptu. Pozrite sa. Gól. Tak toto sa na to doskackala lopta do brány. Vyslovene s číslom 21 sa presadil Martin Briadka. Samozrejme bol tam atakovaný pri streľbe, v prípade, že by lopta neskončila siete, respektíve by sa rozhodca rozhodol prerušiť akciu ešte skôr, bola by to podľa všetkého sedmička. Toto teraz trošku Považskej nevyšlo, škoda. Andrej Sloboda nespracoval loptu a nebola ani najlepšie hodená. Takže Považská si pripraví ďalší postupný útok. Vyzerá to na nejaký signál. 91 na strane spojky je tam Marian Gardian. A znovu kanón. Ivan Bystrický. 17-5. Oddychový čas si zobral Pavol Polakovič, tréner hosti druhýkrát v tomto polčase. Pavol Polakovič, tiež veľmi známe meno v hádzanárskej obci. Začínal s hádzanou v VŠKP Bratislava. Nasledoval pôsobenie v Baníku Karvina v súťaži Hill. 3 roky bol v Považskej Bystrici. Čiže v družstve, ktoré teraz výrazne vyhráva nad jeho momentálnymi zverencami. Pol sezóny odohral na Islande, 9 rokov v Španielsku a pol roka dokonca v Izraeli. V mužskej reprezentácii Slovenska odohral niečo cez 90 zápasov a strelil takmer 300 gólov. Študoval na strednej škole v Bratislave na športovom gymnáziu a neskôr na fakulte telesnej výchovy a športu. Vyštudoval špecializáciu hádzanu. Veľmi úspešný slovenský hádzanár, ktorý ostal pri hádzanej a venuje sa teraz trénerskej činnosti. Poďme sa pozrieť, ako bude vyzerať posledná minúta prvého dejstva. Pri lopte sú Bojnice. Pupík sa presadil po dlhšom čase. Strelba z kroku. Nebola prudká, ale bolo vidieť, že strieľa skúsený hádzanár. Počkal si, obstrelil bloky. Poslal strelbu k pravej tyči, ktorú má podľa všetkého na starosti obrana v rámci blokovania. Brankár chyta preťah. Tak ešte v poslednej sekunde. Predstavte si, odrazená lopta. Veľmi dobre tam reagoval Eduard Valášek na odrazenú loptu.
A teraz odpoveď z ruky Ivana Bystrického. Sietil už štvrtý gól po sebe. A aj Brvno hrá spolu s Kovačinom dnes. Dnes to má Kovačin veľmi dobre rozohrané. Chyta famózne. A dokonca si postavil aj bránku veľmi dobre. Oddychový čas, tentokrát na strane domácich. Vyžiadal si ho Václav Straka. Vidíme najskúsenejšieho hráča bojníc Stana Pupíka, ktorý v podstate vedie poradu oddychového času a on rozdával inštrukcie hráčom, čo a ako budú hrať. Znovu počuť z tribún bubny potlesk. Domáci fanúšikovia sú určite spokojní s doterajším vývojom stretnutia. Znovu s číslom 9 Ivan Bystrický. Zatiaľ perfektná úspešnosť strelby. Takmer sa podarilo vypichnúť loptu Briatkovi. Škoda pre Považanov. A teraz vymietol pavučinku aj hostujúci Martin Ďurajka. Na toto Kovačin nedosiahol okamžite expresne rýchla odpoveď. Toto bol fantasticky zahraný rýchly stret. S číslom 8 zakončil Andrej Sloboda. A po 30 minútach svieti na ukazovateli skore v Považskej Bystrici 21-7 prospech domácich. Tak uvidíme, či polčasová prestávka bojniciam pomôže pre atraktívnosť zápasu, by to bolo určite fajn. Budeme sa počuť znovu na začiatku druhého polčasu. Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 házenárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna nikov. Niké je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu.
Palivá Slovnaft Evo. Pretože evolúcia nikdy nekončí. Vítajte späť na začiatku druhého polčasu zápasu 5. kola najvyššej hádzanárskej súťaže mužov Nike Handball Extraligy medzi domácou MŠK Považská Bystricou a hostujúcemi HK Kúpele Bojnice. V prvej 30 minútovke vede domáci celok 21-8. Videli sme relatívne jednoznačný priebeh prvého polčasu. Môžeme povedať, že trápenie hostí, hlavne v koncovke, miestami aj v jej príprave. A naopak, vysokú efektivitu v zakončovaní domáceho družstva. Ktorú teraz potvrdil s číslom 9 Ivan Bystrický. Zaznamenal svoj 6. gól v priebehu zápasu a stáva sa tým pádom priebežne najlepším strelcom tohto duelu. O jeden gól za ním zaostáva Martin Briatka, jeho tímový kolega. Mimochodom, dnes môžeme sledovať aj strelecký súbor Briatkovcov z Považskej Bystrice a z Bojníc. Martin Briatka z Považskej Bystrice je momentálne tretím najlepším strelcom súťaže, má na svojom konte 28 gólov. A Briatka Juraj, ktorý je hráčom Bojníc, je hneď za ním na 4. mieste s 26 gólmi. V dnešnom zápase ale jednoznačne dominuje Briatka z Považia. Tože Juraj Briatka z Bojníc má na svojom konte zatiaľ iba jeden jediný gól. Toto bola individuálna činnosť. Hra bude však prerušená. Pravdepodobne tam došlo k zraneniu. S číslom 9 je tam Bystrický. Snáď to bude v poriadku. Najlepší strelec domáceho družstva v tomto zápase. Strelecká opora. 100% efektivita strelby. Čo dnes spustil ruky, všetko končilo v sieti. Bola by to škoda pre Považskú Bystricu. Ale vyzerá to, že to Ivan rozchodí. Bojnice vyrukovali do druhého polčasu bez svojej najväčšej hviezdy Stana Kúpika, ktorý ostal sedieť na lavičke náhradníkov. Znižili na 23-10, pekne dohrané do krydla, tam je Briatka a snažil sa technicky prekonať brankára Martina Kamiena, ale ten jeho úmysel dokonale prečítal. A teraz na druhej strane fantastický gólman Michal Dobroň. Teraz sa vytiahli brankári na oboch stranách. Výborne reflexívny zákrok. No teraz Bojnice idú do protiútoku. S číslom 14 skoruje Martin Ďurajka. Strieľa svoj tretí gol v zápase. Znižuje na 11-23 z pohľadu hostí.
strednú spojku prichádza Valo. Opäť Poveska pravdepodobne bude hrať vopred, dohovorený signál Martin Brík. Spätnú loptu nie, rozhodol sa zakončovať sám. Toto bude iba deviatka. Nebol v pozícii priameho ohrozenia brány. Raz trojica hráčov postaví voľný hod. Číslo 18 je tam na strelbu pripravený a aj vypálil Peter Jurák. Opečiatkoval však Brvno. Bojnice môžu ísť do protiútoku. S číslom 32 to veľmi pekne teraz urobil Michal Blaho. Dostal sa vedením lopty až na úroveň 12-13 metrov, vyšiel do strelby a premenil 23-12. Bojnice teraz strelili 3 góly v rade. Povaska trošičku zvolnila z tempa. A teraz opäť v krátkom časovom slede druhý výborný zákrok Martina Kamiena. Vychytal teraz Andyho Slobodu. Po úprave hracej plochy bude Povaska Bystrica rozohrávať voľný hod. Výborne teraz zdvojil Michal Blaho spolu s Marekom Pálešom. Nedovolili Bálovi ísť do preskoku. Veľmi čisto telom ho odstavili. Bálo sa snažil dohrať do kryla, tam bol agresívny Briadka. Okamžite štartuje do protiútoku. Pozrite sa, dostáva dlhú loptu. Vynikajúco. Nepremenil náskok. Škoda. Rozhodol sa vystreliť o zem, trafil iba Brvno po odraze a jeho naprotivok na strednej spojke Valo zvyšuje na 24-12. Nedáš, dostaneš. Valo si otvoril strelecký účet až v 36. minúte zápasu. Výborne ho však súplovali v prvom polčase. Hlavne bystrický Jurák a Briadka. Pomohli im ešte Kvašaj, Gardiana, Sloboda dvoma gólmi. Toto bol výborný zákrok teraz reflexívne. Mnoho vykopol Kamien strelbu. Druhá voľna Bojnic. Tam je voľný Pivo, dostáva loptu. Presne tak, 24 na adrese. Marek Klementovič strieľa svoj druhý gól v zápase. Znižuje na 13-24 z pohľadu Bojnic. Koncom januára sa začne teda európsky šampionát hádzanej mužov, ktorý sa bude hrať v dvoch štátoch. Jedným z nich bude aj Slovensko. Čichalani sa predstavia skupine, ktorá sa odohrá v Bratislave. Peter Kukučka je rád, že sa našim reprezentantom, ktorí obliekajú dresy zahraničných klubov, darí a nastupujú pravidelne na zápasy. Či už sú to zápasy ligové, alebo zápasy pohárové. A toto bude preražanie, tzv. Útočný faul. Veľmi dobre to teraz vyriešil. Braniaci hráč ostal stáť nehybne na čiare brankoviska. V podstate krídelník David Úrik išiel do náskoku a naskočil priamo na ňo. Výborný zákrok. Teraz
Fantasticky. Michal Dobroň, ktorý postavil základ na to, že Považská Bystrica môže ísť znova do 12-gólového vedenia, 25-13. Spomínal som legionárov, ktorí obliekajú reprezentačný dres Slovenska. Jedným z nich je Marek Korbel, ktorý prispel 4 gólmi v výhre Plzne nad hranicami 33-18 v českej najvyššej súťaži, českej extralige. Teraz náskok Adama Petríka končí v sieti, otvoril si uhol a streľbu umiestňoval na bližšiu žrť. Brankár Kamien vystúpil trošku, odokryl mu bližšiu tyčku, ktorú mu aj ponúkal. No, tá streľba bola prevedená veľmi dobre a nepodarilo sa brankárovi zareagovať na ponúknutú stranu. Toto je 7-metrový hod. Veľmi správne rozhodnutie, súboj 14-tok. Úspešnejší tentokrát pre Martina Ďurajku, ktorý vybojoval 7-metrový hod a sám ho aj bude realizovať. Oproti nemu už je pripravený Michal Dobroň. Technická strelba. Dobroň možno čakal, že bude Ďurajka naznačovať strelbu, respektíve pôjde o iný typ strelby, trošku prudší. Ďurajka veľmi šikovne rotáciou lopty hneď z prvej ju poslal do siete. Ďalším zápasom v rámci českej extraligy, ktorý stojí za zmienku, je Nové Veselí, ktoré v Ičine vyhralo 28-27 o jediný gól. Keď sa Anur Burnazovič presadil 4-krát. Mimochodom trénerom Nového Veselí je Peter Kostka, slovenský kormidelník, ktorý trénoval ŠKP Bratislava. Veľmi dobrý coach, ktorý pôsobil aj ako osobný tréner. Balo premenia sedmičku. Považská vedie 27-15. Reprezentačný brankár Marian Žernovič, ktorý pôsobí vo Ferencvároši, sa použial na zápas, pardon, na palovovku v zápase proti Segedu nedostal. Jakub Mikita zaznamenal jeden gól. Boniciam sa nie a nie podariť viac golová šnúra, ktorou by sa priblížili. O, toto bude určite 7-metrový hod a rozhodcovia sa idú poradiť. Toto bolo naozaj tvrdé a dovolím si tvrdiť, že aj zákerné. Červená karta, presne tak. Vladimír Buvala v 42. minúte končí svoje účinkovanie v tomto zápase. Daniel Valo bude exekútorom 7-metrového hodu po tomto tvrdom a zákernom zákroku. Premieňa. Dobrany sa prostavil proti nemu Peter Carolán, ktorý vystriedal Martina Kamiena na 7-metrový hod, ale Balo ho s prehľadom premenil. Naznačil strelbu doľava a poslal loptu priamo nad hlavu bojnického golmana.
stredná spojka našej reprezentácie Lubomír Ďuriš vybojoval bod na palubovke Komlo, keď jeho Ďondež remizoval v zápase s domácim družstvom 27-27. Lubo Ďuriš si pripísal dva presné zásahy. Blatanon Furec vyťazil v kečkemete 35-29 a v tabulke je druhý a jeho golman Michal Todt mladší sa ocitol takisto v bráne. Neodchytal síce celý zápas, ale do deja zápasu zasiahol. V španielskej líge remizoval Puente Genil Hueske 31-31. Michal Martin Konečný mal 5 zákrokov úspešných na svojom konte. Druhý polčas zápasu, ktorý máme možnosť spolu sledovať, sa nesie a pravdepodobne sa aj bude niesť v podobnom duchu ako prvý polčas. Považská kontroluje hru, jej vývoj. Skoruje v drvivej väčšine prípadov z pripravených pozícií. Toto bude takisto minimálne dvojminútový trest s číslom 11. Odchádza na trestnú lavicu Marian Maliar. Ťahanie za dres zo zadu nemohlo dopadnúť a absolútne nejako ináč, iba takto. Bojnice teda budú mať výhodu jedného hráča. 15 minút pred koncom stretnutia. Pozrite sa. Absolútne chladnokrvne teraz Michal Dobroň vygumoval pivota Bojnic, ktorý dostal prihrávku, využil to, že má priestor, dostal sa do zakončenia, ale brankár Považskej mu vystavil červený terčík. Gól sa nekonal. 29-16 vyhrávajú domáci Považania. Válo teraz vypálil z podstrelu. Veľmi pekná strelba. Na Válo. Jeho tretí gól. Teraz odpoveď z ruky Michala Blaha. Považská však stále vedie o 13 gólov a to je s prihľadnutím na to, že do konca zápasu ostáva 15 minút. Celkom priepasný rozdiel. Tempo hry Bojnic, ale už ani Považskej Bystrice nenasvedčuje tomu, že by sa malo niečo dramatické udiať. Toto bola pekná kombinácia dohraná do pivota. A tam bol už na prihrávku čakajúci a pripravený pivot domácich Marian Plšek. Odpoveď Bojnic z ruky Martinu Ďurajku. Najlepšieho strelca Bojnic v tomto zápase. Poďme si ešte dokončiť sumár slovenských reprezentantov hrajúcich v zahraničných súťažiach. A to, ako sa im darilo v uplynulých zápasoch. V prvej nemeckej Bundeslige utrpel Minden 5. prehru. Tentoraz na pôde uradujúceho šampióna THW Kiel prehral 25-34. Tomáš Urban skoroval raz a privísal si aj úspešný blok v obranej činnosti. V druhej najvyššej súťaži a v druhej Bundeslige sa v súboji klubov slovenských hráčov tešil Dominik Kalafut z HSG Nordhorn Linge.
po výhre nad ASV Ham Westfalen 35-30, ku ktorej prispel jedným gólom. Na strane zdolaných figuroval v zostave Matej Mikita. Ajcenak utrpel tretiu prehru za sebou. Pri tej Desau bol aj Martin Potisk, ktorý premenil 5 zo svojich 7 striel. V tretej lige prehral HC Burgenlandu Adepta na postup TUS Windhorst 22-33. Marek Hnidák strávil na palubovke vyše 30 minút. Pripísal si 3 presné zásahy. Vo Francúzsku je Usam Nimsgard bez prehry druhý. Dunkerque vyhral 29-21 a Theo Paul si pripísal 2 úspešné zákroky. HSC Sur Arau prerušili vo švajčiarsku šnuru 3 prehier, keď si poradili s GC Amicity a Zürich 24-23 o jediný gol vďaka druhopolčasovému obratu. Martin Slaninka sa však do streleckej listiny nezapísal. V Rusku zvíťazil Taganrog, kde pôsobí Igor Čuprina nad posledným tímom tabulky Dynamom Sungul 33-27. Na v druhej rakúskej lige je naďalej lídrom Leoben. Slováci v jeho drese prispeli k triumfu v Tulne 29-26. Marek Kováček 6 gólmi, vrátane jednej sedmičky. A Ľubomír Jadroň skóroval 4-krát. Obaja boli aj vylúčení v tomto zápase. V športovej hale v Považskej Bystrici v 50. minúte zápasu vyhrávajú Hádzanári Emeška nad Hádzanármi Kúpeľov Bojníc 33-21. A je obrovská pravdepodobnosť toho, že si pripíšu do priebežného bodovania ďalšie 2 body. Kdežto ich super pocestuje do Bojníc bez bodu. Briadka v náskoku. Mikrosúboj s brankárom Michalom Dobroňom. Znova prehral, snažil sa technicky zakončiť rotovanou loptou okolo nôh alebo pomedzi nohy brankára. Ale Michal Dobroň tento úmysel vystihol. V relatívne jednoznačnom priebehu zápasu prospech domácich ešte stále počuť bubny z hľadiska, čo je veľmi sympatické. Určite to hraje pri srdci aj domácich Hádzanárov, keď tá početnosť divákov nie je nejako vysoká. O to viac sa cení. Toto bolo vynikajúce dohrané do krídla 27. David Urík spečatil veľmi peknú akciu domácich úspešným náskokom, ktorý zakončil gólom. Znova je to rozdiel 13 gólov. Považská si ten náskok kontroluje a môže ho zvýšiť. Pozrite sa, tam nastala technická chyba, teraz Valo. Mám pocit, že toto bola noha Bojničana. Valo si to myslel tiež. Na rozdiel odo mňa to delegoval aj na rozhodcu a ten mu za to podaroval 2 minúty. Takže 8 minút do konca. Bojnice budú hrať presilovku jedného muža. Pozrite sa na Briadku, tam bol obrovský priestor. Pýtal si loptu. Nakoniec však
zakončovať s 32-kou Michal Blaho. Teraz budú mať Bojnice príležitosť možno trošičku skorigovať tento nepriaznivý stav. Ktorý v podstate svedčí o rozdiele triedy medzi týmito dvoma tímami. Kvašaj presadil individuálne a bude to 7-metrový hod, nakoľko Juraj Briatka ho bránil už vo vlastnom brankovisku, čo samozrejme proti pravidlám hádzanej. Peter Carolan bude čeliť teraz Eduardovi Balaškovi. No a predstavte si, bol úspešný brankár domácich, pardon, hostí Peter Carolan si pripísal úspešný zákrok. Na ihrisku Stano Pupík. Toto bolo dobiedanie domácej obrany. Bojnice mali o jedného hráča viacej. Otočili loptu 3-4 krát dookola, až sa teda vytvoril priestor. Z strednej spojky tam naskočil. Martin Ďurajka to bol, tuším. Ale znova mu radosť z gólu prekazil Martin Kamien. Bystrický si navyšuje strelecké skóre. V tomto zápase sa mu naozaj strelecky darí. Vysoká úspešnosť strelby. Je treba však objektívne povedať aj to, že už pred začiatkom tohto stretnutia bola do roli mierneho favorita pasovaná Považská Bystrica. Ale očakávali sme určite viacej vyrovnaný duel. Bojnice budú viacej vzdorovať. Budú vyrovnanejším súperom. Dnes sa im však veľmi nedarilo, hlavne v koncovke. Pridali sa k tomu technické chyby. Považská Bystrica dokázala všetko trestať. Naozaj. Tam došlo teraz k veľmi nepríjemnému stretu. A hlavne hráč domácich, Branislav Kvašaj, po dopade udrel tvár o palubovku. Snáď je to v poriadku, neodnesol si to zuby ani nos. Proti nemu vystúpil Michal Šimko tvrdo, ale v rámci pravidiel, taká je hádzaná. Teraz dvaja pivoti zbehnutí v rámci. A už to nestihne. Snažil sa tam ešte do Valašek tú odrazenú loptu, ktorá sa dostala späť do hry od Žrde, zachrániť. Teraz sa pekne individuálne presadil. Z pozície pivota Michal Šimko dokázal sa tam zbaviť Eda Valaška, ktorého takzvane otočil. A vybojoval ďalší 7-metrový hod pre Bojnice, ktorý pôjde hádzať s číslom 14 Martin Ďurajka, najlepší strelec hostí v tomto zápase. Tak uvidíme, či si s ním poradí Mišo Dudroň. Úspešnejší bol tentokrát Martin Ďurajka.
24-35 z pohľadu bojníc, 3 minútky do konca zápasu. Šimko do konca zápasu zodpovedne v obrane prístupuje k spojkám, snaží sa ich prerušiť, ale dnes je číslo 9 Ivan Bystrický nezastaviteľný, tento bombardér. Rána istoty z jeho ruky. Na druhej strane sa presadil Briadka. Pozrieme sa ešte na situáciu na ostatných palubovkách z výšných 5 zápasov 5. kola Niky Handball Extraligy. Lhovec prehráva doma z EŠKP Bratislavou 20-21. Modra prehráva z HK Košicami 19-20. Nové Zámky v Šali vyhrávajú 26-20. Tatran Prešov doma drtí Topolčany 37-14 a Košice Kraus na domácej palubovke zatiaľ vedú nad Záhorákmi o 2 góly 14-12. V Považskej Bystrici posledných 60 sekúnd pred nami o víťazovi je dávno jednoznačne rozhodnuté. Budeme sa spoločne pozerať, na akých číslach sa zastaví ukazovateľ skóre. Toto bola zadovka od Vala. Škoda, že sa nepodarilo ju realizovať o čosi presnejšie a následne spracovať pivotovi Marianovi Plšekovi. To by bola veľmi pekná akcia pre oko diváka, verného diváka, treba povedať. Dnes počuť fanúšikov Považskej celý zápas. On sa snažil teraz technicky prelobovať brankára, zakončoval tam Marian Maliar. Stano Pupík, pozrite, toto sú skúsenosti. Výborná prihrávka na Šimka. Naznačil strelbu. Dokonca aj odvratil pohľad a zrak od superovej brány. A hodil tam ešte technicky loptu do pivota na Šimka, ktorý zakončil. A ešte si predstavte Braňo Kvašaj. Mal dostatok energie a poriadny odraz a strelbu zvonku. Začína sa posledná minúta zápasu. 37-27 bojnice znížili ten priepastný rozdiel z 13 na 10 gólov. Pupík teraz podstrel, pozrite sa. Znova. Po druhý krát za sebou. Skúsenosti Stana Pupíka. Toto bol veľmi dobrý podstrel. Vyťahol to zápestím až pod brvno kamienovej brány. Pardon, Dobroňovej samozrejme. Odrazená lopta. A Bálovou strelou sa dnes končí posledná akcia zápasu 5. kola Niky Handball Extraligy medzi MŠK Považská Bystrica a HK Kúpele Bojnice. Videli sme relatívne jednoznačný zápas, ktorého priebeh mali pevne v rukách domáci hádzanári. A určite zaslúžene vyhrávajú
37-28 a pripisujú si do priebežného hodnotenia ďalšie dva body. V sobotu nás teda čakajú zápasy 6. kola našej najvyššej hádzanárskej súťaže mužov. A my vám určite poskytneme niekoľko priamých prenosov z nich. Prajeme pekný zvyšok stredajšieho večera. Majstrovstvá Európy EHF Euro 2022 hádzanárov na Slovensku a v Maďarsku. Najlepší hráči Európy v akcii v arenách v Bratislave, v Budapešti, v Debrecíne, v Segede a v Košiciach. 24 tímov, dramatické zápasy, krásne góly, po 10 rokoch v boji aj Slovensko. 13. až 30. januára 2022 EHF Euro aj v Bratislave a v Košiciach. Trafiť loptu do brány s obrovským výrezom je jednoduché. Ale čo keď je obrovská aj tá lopta? Tipnite si. Mega majstrovské. Tipujte a vyhrajte Megabank. Rozdávame 27,5 milióna nikov. Niké je tipovanie. Objednajte si teraz našu vymakanú Svantelku s 50% zľavou a sledujte svoje obľúbené programy kdekoľvek. Navyše s TV archívom na 2 roky zadarmo. Svan. Všetko sa to začalo vynálezom, ktorý zásadne zmenil náš svet. Odvtedy túžime ísť ešte ďalej a ešte rýchlejšie. Preto v spoločnosti Slovnaft neustále zdokonaľujeme naše vysokokvalitné palivá EVO, ktoré vás pripravia na výzvy zajtrajška a vy sa vďaka nim môžete priblížiť k svojmu cieľu. Palivá Slovnaft EVO. Pretože evolúcia nikdy nekončí.